FPS motor 99 i už za 1 gem. Za koľko sa vydráži, neviem. Uvidíme. Tak. Áno. No poď. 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 Tak, za koľko si myslíš, že mi sa vydráži? A myslím tak, že 20 miliónov. Aj keď 10 miliónov stojí. Milión. Aspoň 9 miliónov nech tam padne. Keď vydrážia, to sa vám ozve. Nie, ja nechcem za 1 milión. To stojí 10 miliónov. 10 miliónov a toto som dis profitu. What? Ja sa vám ozvem, až keď bude vydržať. Zatiaľ sú na tom 3 milióny. Už 5. To mi hovoríte, že si to vydrží za 5 miliónov. No ešteže. No fakt, za 6 miliónov si to vydrží. Si robí srandu. Takže za 6 miliónov to vydražila, alebo vydražil Raj 211008. Dobre, ďakujem, že ste si zhľadli short alebo video. Dajte like, dajte odber. A na budúcom shortu len video. Zas čau.